Vítam vás u nového videa na kanálu, co dneska si postavíme stojanový mech. Áno, vyzerá to divne, stojanový boxovací mech. Nádrž a vec. Reálne to takto bude stať. Omotávky, nepodstatné. A ide sa, poďte sem. Trhajte. Mišo, ty máš na to lebiť. Aha. Povedal trhaj! Nic sa. Moment, na chvíľu nádrž. Nie sú to ešte na čo? Natáčaj celý čas. Sebo. My sme toto povedali, že s tým sa dostal. Tuché nožničky. A zrazu začal rezať, jak som to povedal. A prečo nenadrieš nožíkom, čo máš? No. Ó, ok. Nie až také boha, to som si myslel, že to je to. Čo je v tom? A to je stojan. Samo ešte ho musíme urobiť. 50 litrov Tak vody. máme miesto. No, zase natáčaj všetky krabice. No. To treba naplniť celé vodou, chlapci. Hej, pôjdeme. Ty ideš na vedra. Hej, ideš na Pozri kamery sa a my sme stáť, dvaja pozri sa kameramani. tu iba na tú chadicu. Preniesieme to, keď to bude plné. Nie. Ja. Ako monci. To čo je za montovanie? Vole, tak... Aha, koľko máš tu toho, to kde? To je monštrum ten mech. On je iba skažené jedlo nejaké. Fuj, ale. Ja to na to jenom chcem rád. Koordinačie jedlo, alebo také dačo. Alebo To zdochnuté ryby. jedlo. Ryby, vážne to smieť ako ryby. Ale fakt, jak zdochnuté malé sú to rybky. Takže návod. My sa narodili má ryby. Návod nám netreba. Počkaj, daj to sem. To nie je strehaj ho, otázka. Tak. Daj na vodu. Na to sa musíme naplniť, nie? Ako sa montuje a všetko mi dojde asi. Čo robíš? Neznič to všetko, tu sú nové steny. Asi naprvne toto a potom to namontuješ, ne? A všimli ste si môj vypínač tam ten? Hej! Tak kto to robí? Ja. Ja samo, nejaký problém. Samo, ja som to robil. Čo nepoznávaš? Budeš tak, že dragý. Drž, samo. Okej. Ale hore ho drž. Ideme, že... Ale myslím toto, že na koberci to mám. No ja pomôžem. Fungovať nebude. Počkej, tu je Made in. Vietnam. Nie, AI, BI, Nie je to Vian. AI, Bian. Vidíte, to je tak z Koreji. Ja nekupujem sedačky či čím. Aha, nevieš robiť? Samo. Už. Taký pasem z okolo. A chlapci, ešte To máme. ja musím pod ten koberec dať jedno. Ešte vodu? Ako to dvihni, tu dáme pod koberec o pár týchto. Jakú veľkú plochu? 4, Aspoň 4. Či? Ja ich mám veľa. Aj, hej, 4 budú stačiť. 2x2. Dobre, tak ušetrím. Alebo ešte kraje na A tu by som dal, keby som ťa bol. A počkaj, mám natáčať takto, ako... alebo Som na bok takto? dal, ne? Širku, To to je ideálne. Tu daj. Ale daj to na bok, potom to nepresunieš. Ale však tu ho dajme zatiaľ. Potom si ho presunieš, kam budeš Poď, hejde koberec. Pod koberec to nedáme, či tak to dáme? Tak to dáme na to. Nechcete tu dať kraje ešte, či to potom pre mňa starost. Bral kýbel a toľko doniesť. Však tam je hneď vodovod. Hej, ale že je to... Samo, tu daj hlavu. Tu daj iba hlavu. To je taký, toto. Moment vyzať. Ideme tam. Do kuchynky, o tej mám kľúče. A čo vy tu? Nezúď. Som natáčať. Počkaj, najprv to musíme najevať nejak. Nenapínaj ešte. Ale slabšie to daj. Zapni! Hej! To je na plné pecka, vie. Vyčapiť to tu hlavne. To je na Kým plné sem pecky. dojde ten prúd. Dobre. Dobre. Áno, tak akurát to je. Kde to vypúšťa vodu? Á, to je stána hadica.
Iba na to. Tak teraz máme 10 minút čakania. Ja sa ešte toľko počanem. Pozor. Nie dá menej. Aha, ne, Akurát. To budeme Potrebujeme vedieť presne, že koľko tam je. To asi... Neviem. Proste pokiaľ to nepretečie. Takže jeden z vás musí tu mi stať a pohovorí mi, lebo ja to hneď zastavím. Dobre, tak Keď bude preteč. ja budem A kejčať. keď budem tu, no tak to nebudem. Keď hocičo kejčíme, tak vtedy. Hocičo bez pochyb. No, tebe sa páči v pivnici, že? Že sa ti páči u mňa v pivnici. Tu je dobré. Po chvíľu na mesko pôjde. A čo? No to je Moja doci. pokúše Sebastiana. Nemyslím si. Pohádkaj si, okrem chceš. Nedávaj prúd. Tak nechaj! Nechaj tak. Nechceme tu vytopiť. Ešte unboxneme toto vec. Mám aj rukavice hore, ale rukavice sa potia príliš ruky v tom. Omotávky na ruky sa neudiera na holo. To by bolo ruky asi. Ešte nechaj! Nevidno. To preteká, to uvidíme. Na roky nebude pretekať. Proste tebe preteká zrovna toto, bude dobré. Spukne hadice potom od tlaku. Nie, Nemá počkaj. Menej ako polovička. Že menej ako polovička. Preteká to. Kde sa neverá? Nie je to až také zlé. Nie je to až také zlé. Kriste! No prdele. Nie je to až také zlé. Vypij to. Piješ! No ja pijem. No pij! Nie. Pij! Také handry treba. Ty si trpil, ty si normálne. Normálne ešte aj skôr, ešte som tam... Tá, ja som nevidel, bol tak blbo to na... Joj. No, nevadí. Akože nie je to... Nie je to až také zlé. No, To ide po mačetu. zaujímavé aj, jak toto vodu dáš O, preč. ide po mačetu. Ísť pod nožík. Toto s ním je ťažké. To hlandu treba. Ty dostaneš tak odle a že... Íči. Jak mám vedieť, že je plné? A to nevidno. Už točí na ňom madras. No. Madras dokonca na ňom točí. Ale pijem. Len sa odbijú. No. On do mňa udrel, ešte on išiel naspäť dozadu. No, kúkaj to, čo spravil. Dobre, on ma udrel, ešte on išiel dozadu sám. No ale nie. Ja vás dneska zavediem do Las Vajíčka? Vegas, chlapci. Vajíčka kartovať? Au. Tak ticho, že tu mám sestrenicu. Hneď nad vami je. Ale počkaj. Jak ten voláme samo? Žaneta, samo. Madras. Čo? Tak to videlo. No, pes na ťa obeď. Bože, Čekám, tak ja. ja mám škola, taký dobrý Pridaj! No ale po mne skáču. Kde to ešte babo? Hýby pekne. Si dali gumy, tam máš ešte jednu na zemi. Počkaj, to hýbe. Trikrát. To hýbe. To je problém. To je na šrúbka. Historický moment. Historicky, Dobre, pekne. Myślę, że chvíľu tam bo to prekročíš už. Ešte ho potom zrobiť toto, nie. O, ne, vypni. Rusači. Vypni. Polámeš už. Aj, nie, posledná ešte. Á, že to bolo posledné. To už je posledná. A to je náhradné možno. To už posledná, no to.
Však to... Aha, tu. O, to nie lepiej na to. To no nie z tym pogniem. Au, pyci! Kurwa! Au! Au! Pyci! Au! Moment, takže, zo skúsenia ja. Tak je to môj mech. Ty, to bezpeňujúca pesky jak... A moment, spojrz jak mi dopowiedział jedną vec. A złamił si za peskie. Takže moment, like, odber a vidím sa pri ďalšom. Čus. Na topi.